Spomalený zootechnik v zoologickej záhrade. Smutný. Čo si, Jožko, taký smutný? Ale utiekli mi korytanačky. Len som pootvoril beránku a oni frnk jedna za druhou. Čo robíš? Lovím slimaky. A už si niečo lovil? 3, ale 2 mi už. Ale prečo nechodí slimák na bicykli? Prečo? Lebo mi mu tak oči viali. A celé si myslím, to môžeme uzavrieť. Ako spácha slimák samovraždu? Pozrie sa do zásuvky. Pri slimačom porode. Á, už vidím oči. Chudák slimák. Tak,